Povstanie tým, že nebolo zabezpečený voľný príchod Červenej armády, sa dostalo v podstate vojensky do málo riešiteľnej situácie. Celý čas povstania sa očakávalo, že Sovieti prelomia obranu Dukelského priesmyku, ale nepodarilo sa. Povstalecká armáda však napriek tomu viac ako 60 dní bránila povstalecké územie. Až keď sa Nemcom uvoľnili ruky na juhu, to znamená, Sovieti prestali z juhu útočiť, pretože potrebovali doplniť tyl, tak uvoľnili niektoré jednotky z Maďarska, hlavne 18. SS divíziu, Horst Wessel a ďalšie. ...27. októbra 1944 nacisti vstupujú do Banskej Bystrice. Je to koniec povstania. Časť vojakov sa sťahuje do hôr a prechádza na partizánsky spôsob boja. 30. októbra vojenský veliteľ nemeckej okupačnej armády na Slovensku, generál Hermann Höfe, spolu s predstaviteľmi ľudáckeho režimu na čele s prezidentom Tisom organizujú v Banskej Bystrici slávnosť na počesť potlačenia povstania. Po povstaní 30. októbra tu v Banskej Bystrici bola tá známa prehliadka, kde doktor Jozef Tiso vyznamenával nacistických okupantov. Nech už sa pozerá kdokoľvek na to akokoľvek, pre tých povstaleckých vojakov, ktorí predtým museli prejsť akoby uličkou hanby cez námestie, povstaleckí slovenskí vojaci, tak pre nich, keď som to počúval, tak to bolo najväčšia potupa v ich živote. Tiso slúži slávnostnú omšu, po ktorej vyznamenáva príslušníkov SS a verejne ďakuje Hitlerovi za pomoc. Medzi vyznamenanými je SS Oberführer Oskar Dirlewanger. Ide o jedného z najväčších zločincov druhej svetovej vojny. Jednotka pod Dirlewangerovým vedením vypálila bieloruskú dedinu Chatyň. Podpísala sa tiež pod masaker vo varšavskej štvrti Vola. Po likvidácii Varšavského povstania jednotku reorganizujú na útočnú 2. brigádu SS Dirlewanger. Hneď na to, takmer bez ďalšieho výcviku, SS-ákov presúvajú na Slovensko na potlačenie povstania. V brigáde sú zväčša kriminálnici z celého Wehrmachtu. Od 10. októbra 1944 je jej operačným priestorom línia Martin-Ružomberok. – 29. októbra 1944 druhý ukrajinský front maršala Malinovského otvára tzv. Budapeštiansku operáciu. Hlavný útok vedie 46. armáda spolu s 2. a 4. gardovým motorizovaným zborom. Severovýchodne od mesta Solnok útočí 7. gardová armáda. Jej úlohou je získať predmostie na druhom brehu Tisy. Ostatné sily frontu postupujú smerom na Мишколц. В район боевых действий прибыл командующий Вторым Украинским фронтом маршал Советского Союза Малиновский. Začiatkom novembra sa k ofenzíve pridáva aj 3. ukrajinský front maršala Tolbuchina. Ten po mesiaci bojov dosahuje Balaton. Budapešť je blízko, Nemcom hrozí obkľúčenie. Po potlačení povstania Dirlewangerovú brigádu doplňajú. 10. decembra nemecké velenie na Slovensku presúva Dirlewangerovú brigádu na posilnenie frontového úseku pri Šahách. Šahy v tom čase sú súčasťou Hortijovského Maďarska. Brigádu tvoria 2 pluky v celkovej sile zhruba 4000 mužov. Ja, ich verstehe. Jawohl. Pod tlakom Sovietov štáb brigády premiestňujú do Demandíc. 18. decembra Červená armáda Demandíce oslobodzuje. Štáb sa znova sťahuje, tentoraz do blízkosti Plášťoviec. Tu brigáda obsadzuje okolité výšiny.
Dirlewangerovi z 2 plukov ostali iba 2 prápory. Hneď na to podniká protiútoky do boku sovietských postavení. Pri jednom z protiútokov, keď jeho vojaci musia ustúpiť, pri dedinke Slatina zanechávajú niekoľko vozov so zásobami. 23. decembra sa Nemci do dediny vracajú a hľadajú svoje vozy. Medzi tým ich z časti rozobrali sovietskí vojaci, z časti miestni civili a tunajší cigáni. Všetci však zvaľujú vinu iba na cigánov. Cigánov vyháňajú z domova a uväzňujú ich v jednej chatrči. Výnimku tvoria rodiny, ktoré majú mužov na fronte. Esisáci chatrč zapaľujú. Podobne to urobili v bieloruskej Chatyni. Dielo skazy završujú hádzaním granátov do horiacej chatrče. Bilancia je 56 mŕtvych, vrátane detí od 2 rokov. Čara v Trobodori. 14. novembra 1944 podobný osud čakal aj cigánov v Čiernom Balogu. Okrem domácich útočisko v horách vo Vidrovskej doline nachádzajú aj prenasledovaní cigáni z Neresnice. Nacisti obsadzujú cigánsky tábor povýše Čierneho Balogu. Zhruba 60 cigánov povýše osady Vidrovo natláčajú do 2 drevených kolíb a zaživa upaľujú. 26. decembra vojská oboch frontov pokračujú v útoku a obkľúčujú hlavné mesto Maďarska. Pod tlakom Sovietov Dirlewangerova skupina ustupuje na sever, v smere na juh od Krupiny. Po ťažkých stratách Nemci brigádu zo Slovenska sťahujú. Koncom roka 1944 dosahuje brigáda počet 6 000 mužov. Vo februári 1945 Himmler brigádu transformuje na 36. granátnickú divíziu Waffen-SS. Hneď na to 15. februára Dirlewangera zrania a vedenie divízie preberá SS Brigadeführer Fritz Schmedes. V apríli juhovýchodne od Berlína Červená armáda divíziu úplne ničí.
Dirlewanger, v tom čase už v civile, sa pokúša pred zajatím ukryť v južnom Nemecku. Začiatkom júna ho spojenci zaisťujú a umiestňujú ho do zajateckého tábora v Altshausene. Poľskí strážcovia v ňom spoznávajú Kata z Varšavy. Dirlewangera denne bijú, až kým nestratí vedomie. 17. júna 1945 Dirlewanger zomiera. 29. decembra vysielajú sovietske jednotky k obkľúčenej nemeckej posádke v Budapešti dve skupiny parlamentárov. Ich úlohou je dohodnúť kapituláciu mesta. Nacisti kapituláciu odmietajú a pri návrate na parlamentárov spúšťajú paľbu. Немцы ответили на этот ультиматум провокационным и злодейским убийством двух советских парламентеров. Na túto provokáciu Červená armáda spolu s rumunskou armádou odpovedá útokom. – 17. januára Hitler prikazuje ústup z Pešti, kde sa situácia stáva neudržateľnou. Všetky sily sústreďuje na obranu Budína. Войска генерала-лейтенанта Манагарова двинулись на штурм укреплений Буды. Nasledujúci deň po ústupe na druhú stranu Dunaja Nemci aj napriek protestom maďarských dôstojníkov vyhadzujú do vzduchu posledné dva z 5 historických mostov cez Dunaj. 13. februára 1945 po krvavých pouličných bojoch pripomínajúcich bitku o Stalingrad Budapešť je v rukách Sovietov. Pri pokuse o únik z mesta v dedinke Čobánka, iba 20 km od Budapešti, hynie aj známy príslušník Waffen-SS zo Slovenska Gustav Wendrinský, ktorý zničil až 41 sovietských tankov. Je to najvyšší počet tankov zničených jedným protitankovým kanónom počas druhej svetovej vojny. Dokonca 2 tanky navyše Wendrinský zlikvidoval v boji zblízka pomocou Panzerfaustu.